ešte ako, keďže som Salesián, ako Planíc. Ahoj. Ja som Paolo. Miro. Teší ma. Ty si tiež bola v tom lietadle? Nie? Co? Lebo mne sa stal teraz taký príbeh, Jak sa máš? A dobre. Čo máš rožený? Ale ja som odolával, ja si budem tajomstvo. Čo robíš? No vlastne neviem, asi budem nejakou večerou prežarovka najskôr, alebo čo? Nejako v mori, ty to vieš? No, my sa držíme jedného pevna. Neviem. Ale zdá Vypadá také pevné vďaka tebe. Hej, pevné, ako... No. Ja som celý pevný, vieš. No, však práve, ja sa môžem tak do teba oprieť. To som... Mohli. A Počúvaj, poznám super reštauráciu. Tunak, v okolí? No, v okolí to moc není, ale tak no... Peši tam zajdeme. Však si celkom pekný. Hej, týpek, my sa nechal poznáme. My dvaja? Dvaja. No, že sa nepamätám. Aj my sa od niekiaľ poznáme. Fúha. A ty čo, ty tlstá ružováric? Čo, prosím? Nechaj ho pekne na pokoji. Čo, prosím? Babi, nechajte ho, však on je celkom zlo. On sa mi